152, leto sa láme v dym. Pri vozokanoch stojí jazda, oproti presila osmanská, proti ním z juhu tiahne turecká výprava. 4300 v prachu ciest, drancovať kraj pod Tatrami, vziať si zlatooheň a našu česť. No pri vozokanoch čaká línia, nie hradby, len vozy a odvaha. 12 stoviek jazdcov a vojakov, ticho v sedlách a pevná rovnováha. Nie sú to žoldnieri bez mena, ale šlachta z horných stolíc. Ťažká jazda v plnej zbroji, oceľ spečatená prísahou v žilách tam stojí. Rozkaz nie zastaviť nájazd, nedovoliť prechod cez vozy sem, lebo ak padne táto hrádza, plameň pohltí našu zem. Slnečný žiar sa láme na príľbách, kopie mieriace k oblohe. Ako búrka chcú zničiť našu zem, toľko v hrudi pred nárazom pulzuje. Nenávisť horí v oceľových vlnách, 1200 proti 4300 stálo. Nie počet, ale odvaha, taktika rozhodla, čo sa do dejín vpálilo a zostalo. Keď sa zem pod kopytami chvela, skôr než sa vzduch naplnil krvou, hrdinovia stáli jak múr, proti presile, proti osmanskou dravosťou. Prvý stred roztrhol ticho, jazda vrazí jak klin. Kopie lámu prvý nápor, oceľ kričí nad prachom vín. Osmanská pechota ustupuje, jazda sa snaží obklúčiť bok, no terén pri potoku zužuje pole a mení výhodu v tvrdý šok. Druhý útok dravší, divší, zaznie mu von výkrik vpred, no ťažká jazda drží líniu, kovokov a späť ich hnev. Tretí náraz láme rady, no nie obrancov vôľu. A keď sa prach roztrhá vetrom, Turek ustupuje k juhu. Nenávisť horí v oceľových vlnách, 1200 proti 4300 stálo. Desiatky tiel v prachu boiska za cenu víťazstva životom zaplatilo. 4 z nich šlachtici známi boli a to národ najviac zabolelo. 800 možno viac ich padlo, čo chceli náš kraj je v dejinách písaný. No nájazd sa skončil pri vozokanoch a sever ostal zachránený. Nie veľká vojna kroník, nie bitka, čo mení svet, no pre ten kraj pri vozokanoch znamenala ďalší svet. Zastavený prúd nájazdov, zachránené dediny v tme, víťazstvo malej jazdy proti náramnej presile. Dnes tam vietor hladí polia a voda plyne ako vždy. No pod trávou leží pamäť na výkriky, prach a tvrdé dni. A nad tým miestom stojí lev, tichý strážca rovín, hladí k juhu bez pohybu, ako symbol vzdoru v hodinách zlých. Nie pre slávu cisárov, nie pre korist či moc, ale pre obranu domoviny, čo vtedy odolala presile moc. Sloboda horí v našich žilách, keď príde čas sa postaviť. 1200 proti veľkej presile a predsa vedeli zvíťaziť. Nejde o čísla v kronikách, ani o mená v kameni, ale o chvíľu, keď sa rozhodneš ustať tlak a nepodľahnúť temnote dní. Ale